Tu sa Jozef vrhol na svojho otca, plakal nad ním a boskával ho. Potom rozkázal svojim služobníkom, lekárom, zabalzamovať jeho otca. A lekári balzamovali Izraela. Trvalo im to pri ňom 40 dní, lebo toľko času bolo treba na balzamovanie. Aj Egypťania ho oplakávali 70 dní. A keď sa dní oplakávania minuli, Jozef povedal faraónovým dvoranom: ak som našiel milosť vo vašich očiach, prihovorte sa za mňa, prosím, u faraóna v tomto zmysle. Môj otec ma zaviazal prísahou: hľa, ja už zomriem, pochováš ma v mojom hrobe, ktorý som si vykopal v krajine Kanaán. A teraz by som chcel ísť hore pochovať si otca, potom sa vrátim. Faraón odkázal: choď hore a pochovaj otca, ako si prísahal. A tak Jozef odišiel pochovať svojho otca a s ním išli všetci faraónovi služobníci, úradníci jeho paláca, všetci hodnostári egyptskej krajiny a všetci Jozefovi domáci jeho bratia a domáci jeho otca. Iba svoje malé deti, svoje ovce a dobytok nechali v kraji Gesen. S nimi išli aj vozy a jazdci, takže to bol veľmi veľký zástup. Keď došli ku Goren Atad za Jordánom, konali tam veľký a slávnostný pohreb. Za svojho otca urobil 7-dňovú smútočnú slávnosť. Keď sa obyvatelia krajiny Kanaánčania dozvedeli o smútočnej slávnosti pri Gorene, vraveli: to je veľkolepá egyptská smútočná slávnosť. Preto nazvali to miesto Abel Misraim, egyptský smútok, čo leží za Jordánom. Jeho synovia s ním teda urobili, ako im prikázal. Vydali sa totiž do krajiny Kanán a pochovali ho v jaskyni Makpelského pozemku, na pozemku východne od Mamre, ktorý kúpil Abraham od Hetejca Efrona na dedičné pohrebisko. Keď Jozef pochoval otca, vrátil sa do Egypta a jeho bratia a všetci, čo s ním išli. Keď otec zomrel, Jozefovi bratia sa začali báť a vraveli si: nezachová sa teraz Jozef nepriateľsky voči nám a neodplatí nám všetko to zlé, čo sme mu vykonali. Preto odkázali Jozefovi: tvoj otec pred tvojou smrťou prikázal, toto poviete Jozefovi: odpusť prosím svojim bratom ich previnenie a hriech, že ti spôsobili zlo. Už nám len odpusť naše previnenie, veď my uctievame Boha tvojho otca. Keď mu to hovorili, Jozef plakal. Potom prišli sami bratia, padli pred ním a vraveli: pozri, sme tvojimi sluhami. Jozef im však povedal: len sa nebojte, veď či som ja na Božom mieste? Vy ste síce snovali proti mne zlo, ale Boh to obrátil na dobro, aby uskutočnil to, čo je dnes, aby zachránil život mnohým ľuďom. Len sa už nebojte, ja sa budem starať o vás aj o vaše deti. Tak ich tešil a milo sa im prihováral. Jozef teda býval v Egypte, on aj dom jeho otca. Jozef žil 110 rokov a Jozef videl Efrémových synov až do 3. pokolenia. Aj synovia Manasesovho syna Machira sa narodili za Jozefovho života. Raz potom Jozef povedal svojim bratom: ja už zomriem, ale Boh sa vás istotne ujme a vyvedie vás z tejto krajiny do krajiny, ktorú odprisahal Abrahámovi, Izákovi a Jakubovi. Na to dal Jozef Izraelovým synom prisahať a povedal: keď sa vás Boh zaujme, preneste moje kosti odtiaľto. A Jozef umrel, keď mal 110 rokov. Potom ho zabalzamovali a uložili ho do rakvy v Egypte.